Ahojky, vítajte opäť na mojom kanáli Katarína Vanderham. Ja sa vám opäť hlásim s ďalším make-up videom. Stále tu máme leto, stále ste na dovolenkách, pôjdete trebárs ešte na dovolenku a verím tomu, že nie vždycky chcete tráviť hodinu pred tým zrkadlom, aby ste sa nachystali. Tak som si povedala, že urobím preto také krátke video alebo taký jednoduchý make-up, ktorý je zároveň moderný, taký, čo sa hodí každému a hlavne nezaberie toľko času. Video samozrejme bude dlhšie, lebo ho zasa budem obkecávať, ale make-up ako taký, keď sa pozriete a skúsite ho, tak bude veľmi rýchly, doslova len pár minút. Ak ho skúsite, tak určite mi dajte vedieť, koľko vám trval. Stopnite si ho a dajte mi vedieť, ako dlho vám tento make-up trval. Mal by byť pod 10 minút, čo si myslím, že je celkom dobré. Tým pádom vám to nezabere toľko času a môžete sa na tej trebárs dovolenke venovať tým aktivitám, ísť nakupovať alebo proste čo tam robíte. Naschvál dneska začínam s obočím, pretože chcem, aby ste sa vo mne troška viac videli tým, že predpokladám, že 99% z vás má výraznejšie obočie. Takže ja som si ho nakreslila, aby sme začali zhruba v takom istom bode a tým pádom nemusím tráviť čas na tom make-up tutoriáli alebo strihať to tam s tým obočím. Na sebe, na tvári mám nič iné, len samozrejme Charlotte Tilbury, ten krém Magic Cream, ktorý som si dala znova už asi pred hodinou v tomto prípade. A čo som si ale kúpila a čo chcem vyskúšať, je produkt, o ktorom ste mi hodne písali v minulom videu, alebo teda pod videom. Pretože viete, že ja rada používam od Charlotte Tilbury ten Hollywood Flawless Filter a veľa z vás mi napísalo, že e.l.f. Cosmetics, že robia vlastne to isté a že je to o mnoho lacnejšie. Takže ja som bola zvedavá, išla som si ho kúpiť na schvál, aby som tie dva produkty porovnala a musím vám teda povedať, že je mi troška ľúto, že nevidíte ten rozdiel v týchto dvoch produktoch, pretože ten e.l.f. je OK, ale nie je ako Charlotte Tilbury. Možno pre lajkov sa to zdá úplne to isté, čo ja samozrejme chápem. Ja tým, že som profesionál, tak ja v tom vidím rozdiel. Nie je až taký obrovský, ale je tam rozdiel a určite si tento e.l.f. ja nebudem kupovať a budem si dávať od Charlotte. Nie len za to, že som jej fanúšik, ale ja proste viem, že tá kozmetika je kvalitne robená, dobre robená, tak aby vám tú tvár rozjasnila, rozžiarila tak, ako Charlotte chce a vidím, že ona fakt robí to, o čo jej ide, čo sa týka produktov. Takže aký je hlavný rozdiel v týchto dvoch produktoch? Hlavný rozdiel je v tom, že vy keď si dáte túto Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter na seba, tak on v podstate vám ako keby splynul s tou pleťou. Stále vidíte tú pleť, ale ako keby tie trblietky sa vsali skoro do tej pleti, do tej pokožky a potom vidíte tú pleť takú rovnomernú, takú lesklú, zdravo, prirodzene krásnu. A ja teraz chápem, čo Charlotte vždycky myslí tým, keď povie, že vás to rozžiari zvnútra von. A videla som to presne teraz po prvýkrát, čo tým myslí, keď som porovnala, alebo dala si teda tento e.l.f. na jednu stranu a ju na druhú. Videla som, čo tým myslí. Pretože keď som si dala tento e.l.f. na druhú stranu tváre, tak tento e.l.f. make-up mi doslova vytvoril film, taký povlak na tvári, ktorý zakryl viac menej tú pleť tými trblietkami. Mne to pripadá, ako keby tých trblietok tam bolo ešte viac v tom e.l.f. než od Charlotte Tilbury a tým pádom ja tam vidím všetko tie trblietky na tej tvári a nevidím tú pleť ani tú farbu, ten pigment až tak, ako v tomto od Charlotte Tilbury. Hovorím, ju keď si dám, ako keby tých pár trblietok, čo tam je, sa vsalo do pleti a tú pleť doslova rozžiarilo. Hovorím, až teraz som si uvedomila, čo ona tým myslí, keď som mala nejaký podobný produkt na porovnanie. Ale tým pádom, že pre veľa z vás je to dobrý produkt a chcete si ho dať, tak ja si ho dám tiež, už keď ho mám, už nie sú to vyhodené peniaze. Nevravím, že je zlý, len hovorím, že tá Charlotte je v podstate stále lepšia. Takže začneme s týmto a takisto tu mám ďalší produkt od NYXu, ktorý si vyskúšame a takisto tu máme aj ten nový make-up od Charlotte Tilbury, ktorý je krémový make-up. Ideme sa teda pustiť do toho, nech si to zasa neobkecávam, lebo viete, že mne to trvá. Začnem teda tým e.l.f.om. Takže len takto na nos. Tento produkt nám má vyrovnať pleť, pretože má
sebe pigment. Ja mám ináč 3,5 medium, ak by vás zaujímal oteň, 3,5 medium. A mala som veľké šťastie, lebo v drogerke úplne bol vypredaný alebo vykradnutý, možno sa dá povedať. Toto bol úplne posledný v tom medium, pretože ja som medium. Takže som ho hneď zobrala. A prečo vravím, či to není vykradnuté, lebo ak ste na Instagrame, tak ste si možno všimli, že som dávala video z drogerky, ako už nedávajú v niektorých tých miestach vôbec ani košiky nákupné, pretože ľudia ich naplnili drogerkou a doslova z obchodu vyšli tým, že tu je nový zákon, kde pod $900, keď niekto nakradne v obchode, tak ho nemajú ani čo stíhať, ani zastaviť a proste nechajú ho ísť. Takže museli normálne dať košíky preč z obchodov, majú ich len tak vzadu schované, keby ste si vyžiadali jeden a vidia, že nie ste nejaký lúpežník. A je to proste obrovská škoda. Je to obrovská škoda. No, troška som si ho dala sem, ale nevadí. Takže ja keď sa pozriem na tento NYX, ja nevidím tu toľko toho pigmentu, vidím viac menej len ten lesk, čo nie je vždycky dobré. A znova tá Charlotte mi proste dodá aj ten pigment, takže mi to vyrovná tú pleť lepšie než tento NYX. Pretože otiene sú dosť podobné. Na to, aby som si vlastne tú pleť zjednotila, ale idem si dať od Charlotte tento nový make-up. Ja ho mám tiež, potom vám dám pod video číslo, ale toto je ten neutrálny nejaký medium. A nanesiem si ho jemne, netreba moc rozmýšľať, pretože on je krémový, on sa nám ide pekne zapracovať, rozniesť po tvári. Ja tu mám na to hneď už nachystanú vlhkú hubku. A tento make-up skorej už potom mi vyrovná tú pleť a zbaví sa tej trebárs červenej, čo ja mám v pleti. Kdežto od Charlotte, ten Hollywood Filter, ten môžete mať aj sám o sebe ako make-up, pretože on vám dá preč tú červenú, tento NYX ani tak nie. Nejdem si ani dávať nejaký korektor pod oči, nič, pretože toto mi stačí. Skôr si vezmem len takto na palec ten make-up. Dám si ho okolo očí. On je veľmi jemný a krémové make-upy sú celkové veľmi dobré na každú pleť. Pretože krém je krém. Krém s pigmentom. Žiadnu kontúru si nejdem dať, nič. Jednoducho mám tento make-up a teraz si ho idem jemne zapudrovať. Nie moc, ale tým, že je tam toľko tých trblietok, tak troška si treba dať viac, lebo za pár minút aj tak vyjdu na povrch. Teraz si dám púder tu zasa dole na pleť. Líca si ešte nechám, pretože tie chcem, aby sa mi leskli a tam si idem dať ešte aj lícenku krémovú. Teraz si dáme lícenku. Lícenku mám od Charlotte Tilbury, túto novú tekutú, ktorú som už dlho si chcela kúpiť, akurát sa mi nechcelo za ňu vyhadzovať peniaze, lebo mi pripadalo, že ju nevyužijem, ale nejak mi to nedalo. Táto farba je veľmi pekná, pretože je veľmi jemnučká. Hodí sa aj tmavším pletiam, pretože ešte mi pripadá, že na tmavej pleti viac vynikne. Takže ja si ju budem dávať, kým tá sítosť nebude taká, akú chcem. Ale nechcem, aby to bolo o tej lícenke. Nechcem tentokrát, aby lícenka bola nejaká výrazná, ako trebárs v poslednom videu. A túto lícenku si takisto dám troška na oči, aby som mala len také nejaké rozjasnené, pekné pozadie, ale bez nejakých krémových
tieňov, bez nejakých pudrových tieňov, len tak úplne obyčko. Nech mám v tvári troška viac farby. Pretože viete, čo som si všimla, že ja si myslím, že veľa žien robí chybu tým, že napríklad keď starneme, začneme sa menej malovať a potom ženy si nedajú skoro žiadny make-up a myslia si, že vyzerajú mladšie. Ale z mojej skúsenosti, čo som si všimla, je dobre si dávať menej make-upu, keď sme staršie, aby sme vyzerali trebárs mladšie, ale tam treba stále použiť zasa inú techniku, že použiť make-up, ale s inou technikou, aby sme vyzerali dobre, lebo veľakrát tie ženy potom nedajú skoro na seba žiadny make-up, ale nevyzerajú dobre, nevyzerajú lepšie. Tak ono treba rozumieť, ako zmeniť tú techniku, čo sme doteraz používali, aby sme stále použili make-up, ale troška ináč. A toto je napríklad dobrý príklad toho, že netreba sa báť si na tie oči niečo stále dať, akurát niečo takéto jemné, omladzujúce, lebo táto farba je taká mladá, omladzujúca a je veľmi pekná na leto. Ešte takto zatlačím. Vidíte, strašne presakuje ten NYX. Tak. Nebojte sa fakt to zapudrovať troška viac. Ja to zopakujem zase. Do pol hodiny je ten make-up späť na povrchu. Dobre? To máme. No a teraz ja by som si prečesala obočie, keby bolo treba. Samozrejme, my ho dneska preskakujeme. Ale čo ideme urobiť? Ideme si dať linku. Ideme si dať tekutú očnú linku. Ale akú? Ideme si dať bielu. Biela je podľa mňa taká pekná, výrazná farba, čo sa týka očných liniek. Myslím si, že sa hodí každému oku. Každý si ju môže prispôsobiť na jeho tvár a tá biela bude vlastne tá výrazná časť v tvári v tomto štýle make-upu. Ja tu mám tekutú linku od značky NYX. Poviem vám pravdu, nie je dobrá. Pripadá mi to ako bielitko na, keď píšete a chcete zabieliť niečo, pretože nenanáša tú linku tak rovnomerne, nenanášajú pekne hladko. Za mňa, podľa mňa by bola najlepšia, pokiaľ si chcete kúpiť bielu očnú linku, v tých malých okrúhlych kelímkoch, tie gelové linky, čo sú. S týmto sa dosť zle robí, ale už keď som ju kúpila, lebo som chcela vyskúšať nejaký ten drogerkový make-up pre vás, tak som na schvál kúpila túto, ale nie som s ňou spokojná. Takže určite ju neodporúčam. Ja ju použijem, aj keď sa bojím, že bude troška kostrbatá, ale ja ju použijem, lebo ju mám. Vy si ale kúpte nejakú lepšiu a tento make-up nie je až toľko o propagovaní produktov, keďže ja si ich sama kupujem, nie je to sponzorované. Tu viac menej ide o tú techniku, aby ste videli ten štýl make-upu. Táto tekutá očná linka je vodeodolná, takže ono možno aj preto je taká kostrbatá, sa dá povedať. A to je dobré, keď idete ku vode, keď nechcete, aby sa vám vlastne zmazala, alebo idete do vody, ale hovorím, nie som s ňou vôbec spokojná, takže neodporúčam. Linku si môžete skúsiť urobiť aj bielou ceruskou, lenže tá nebude potom taká výrazná, lebo práve, že táto biela, tým, že je taká výrazná v tej tekutej forme, tak to robí proste ten make-up taký lepší. Ale skúste ceruskou tiež, ak chcete. No, zhruba by sme to mali. No necháme to takto, nech to troška zaschne. Zatiaľ si dám podkladovú bielu špirálu. Vy samozrejme nemusíte, ale dneska nejdem dať umelé myhalnice. Takže určite chcem mať tie
svoje čo najhrubšie, najhustejšie, najdlhšie. Keď si budete dávať čiernu špirálu, tak pozor, aby ste si nezašli do tej bielej linky, lebo to sa potom ťažšie opravuje. Dobre, toto by sme mali. Teraz veľmi jednoducho na pery. Stačí úplne kontúrka. Aj to nie okolo celých pier, ale len do stredu. Takže ja si dám takto troška. Len aby som si akože tie pery nenápadne zväčšila a aby som takisto im dala troška nejakú farbu. Na pery si stačí dať len úplne nejaký olejček. Tieto sú veľmi populárne teraz. Aj keď samozrejme, ak máte vlasy dole a fúka vietor, tak sa vám do neho troška môžu zapliesť vlasy, ale veľa z vás určite nosí vlasy dozadu, teraz hlavne sa nosia tie všelijaké ulízané účesy, takže vtedy tento olejček je výborný a určite vám do neho vlasy nepôjdu. Posledné, čo si idem urobiť, ale je dať troška bronzeru a to len tak, aby som si vlastne oteplila celý ten look, keďže sme stále kdesi v lete, v sezóne, na dovolenke. Len tak nenápadne, vôbec to netreba nejak extra kontúrovať alebo čo, len pridať troška toho tepla. Vlasy opäť len tak narýchlo, takto vyzerá nejako ten make-up. Hovorím úplne jednoduchý, úplne rýchly, je to všetko o tej očnej bielej linke, takže sa uistíte, že ten jeden produkt máte výborný a nájdete si ten správny. Chcela som vám ukázať len ten štýl, pretože podľa mňa je toto dobrý make-up nie len na dovču v lete, ale takisto na zimu, alebo keď chcete len tak ísť do kina trebárs, alebo vybehnúť večer niekam, lebo tá biela vám aj v tme bude celkom pekne svietiť. Hovorím, vyskúšajte aj ceruzku, možno bude jednoduchšia pre vás, ale tá tekutá vám pridá troška tú výstrednosť, by sa dalo povedať, aby to bolo viac potom také, že wow, nejaký make-up mám na sebe. Pretože ostatné produkty sú úplne jednoduché. Znova, tekutá licenka je veľmi dobrá, takisto na oči, takisto na líca, jednak aby vám zjednotilo tú farbu, čo máte okolo očí, ale takisto tým, že uschne vlastne do sucha, alebo matna sa dá povedať, nie že sucha, do matna. Takže toľko, jednoduché pery. Dúfam, že sa vám make-up páči. Ak ho vyskúšajte, dajte mi vedieť, ako dlho vám trval a ja sa budem na vás opäť tešiť v budúcom videu. Majte sa, ahojte!